Tak ahojte, vítam vás na mojom kanáli Tarotový kompas. A dnes sa pozrieme na správu, ktorú máte počuť, čo momentálne sa má k vám dostať cez toto video. Budú pre vás pripravené 3 kôpky. Môžete si vybrať podľa toho, ktorá vás zaujme a ktorá vás prvá pritiahne očami. A tam by ste mali dostať svoju správu. Ak tam nenájdete odpoveď, alebo to s vami nebude súznieť vzhľadom na vašu momentálnu situáciu, tak skúste pozrieť inú kôpku. Po prípade tento výklad nie je pre vás, tak možno na budúce, alebo skúste u niekoho iného, kto vykladá tarot. Tak ďakujem za pozornosť a ideme na to. Takže vítajte, kvopka číslo 1. Ideme sa pozrieť na váš výklad. Tieto karty si pozrieme neskôr. Tam bude tá správa pre vás. Ideme sa pozrieť tieto karty. Tieto 3 nám ukážu, o akú oblasť ide. A podľa toho viete identifikovať, či je tento výklad pre vás. Takže, čo tu máme? Jedná sa tu o rodinné záležitosti. Ide tu o nejaké emocionálne problémy ohľadne rodiny, kde to teraz všetko fungovalo v poriadku a nastali u vás v rodine nejaké neočakávané zmeny, s ktorými nie ste spokojní. Ideme sa na to pozrieť bližšie, vytiahneme si ďalšie karty. Čo máte počuť ohľadne vašej situácie, ktorá sa vám deje? Samé poháre, emócie. Vo vašej rodine tieto všetky problémy spôsobuje nejaká žena. Je to nejaká žena, ktorá rada manipuluje a riadi veci a vy s tým nie ste spokojní. Už vám preteká ten pomyselný pohár trpezlivosti, ale nemusíte sa ničoho báť, táto situácia sa čoskoro zmení. Ideme sa pozrieť na ďalšie karty, ktoré som vám vybrala už predtým, kde uvidíme nejakú radu alebo ten odkaz, ktorý máte počuť vzhľadom na vašu situáciu. No, takže vidíme tu, máte ochranu z duchovného sveta a čoskoro k vám príde nejaký dar, forma daru a tento dar bude pre vás veľkým požehnaním. Do vašej rodiny sa navráti pokoj a harmónia a táto žena bude buď z vašej rodiny odstránená preč, buď zmení svoj postoj, lebo bude to vidieť toto video viacero ľudí, vy ste v rôznych situáciách, takže je tu niekoľko variant. A takisto tu vidím nejakých ľudí, tu mám, ktorí chcú odísť z domu. Napríklad, vysvetlím to na takomto príklade, žijete s rodičmi, a rodinná atmosféra nie je nič moc, sú tam nejaké hádky a problémy, ale vstúpi vám do života nejaký muž alebo partnerka a vy svoju pozornosť zameriate inde. A týmto vzťahom, ktorý bude pre vás darom, budete mať vykompenzované všetky tie útrapy a tie emocionálne záležitosti, ktoré ste si prežívali. A konečne začnete byť emocionálne vyrovnaní a spokojnejší. Čiže váš odkaz, ktorý máte počuť, aby som to zhrnula, všetko sa na dobre obráti. Majte oči otvorené, kto vám teraz vstupuje do života. Tento človek bude pre vás
veľmi dôležitý a veľmi prospešný. Či už sa odsťahujete, alebo niekto z vašej rodiny odíde, buď nejaká švagrina, nejaká teta, alebo niekto, kto s vami žije, kto vám znepríjemňuje váš domov a váš pokoj, to vám berie váš pokoj, tak to bude odstránené. Bude to odstránené, pretože buď vy odídete z toho prostredia, alebo tá osoba. V každom prípade vás čakajú zmeny k lepšiemu, toto máte počuť a dostávate nádej. Nádej, len majte oči otvorené, aký dar k vám prichádza. Táto karta symbolizuje dar. Môže to byť dar partnerstva, emocionálneho naplnenia, dar pokoja. Áno, čiže... Ale ide mi z toho taká energia, že vám príde do života nejaký partner alebo partnerka. Bude to niekto rozumný, ak je to teda váš scenár, že sa to bude jednať o to, že príde vám do života nejaká osoba, bude to niekto rozumný, pravdepodobne starší, ale bude pre vás táto osoba darom. Túto osobu vám posiela univerzum. Zoslali vám ju zhora, aby vás podporila vo vašej emocionálnej búrke, ktorú ste prežívali v blízkej minulosti, alebo prežívate momentálne. Záleží. Dobre, čiže toto máte počuť. To je správa pre vás. Kvopka číslo 1. Vytiahnem vám ešte dodatkovú kartu. Poslednú. Taký klinec. Uvidíme, čo vám vypadne. No. Posledná karta. Čaká vás zaručený odpočinok a pokoj. Čiže to burlivé obdobie, nespokojnosť, emocionálna nenaplnenosť sa vám končí a vy dostanete zaslúžený odpočinok a pokoj, po ktorom túžite. Čiže môžete sa tešiť, kvopka číslo 1. Môžete mi napísať potom do komentára, či s vami rezonovala táto kvopka, po prípade, ktorá áno. A prajem vám krásny deň. Vidíme sa čoskoro pri ďalšom výklade. Tak, kvopka číslo 2. Toto je pre vás. Tieto karty dáme na bok. Tieto 3 nám ukážu oblasť alebo situáciu v vašom živote. Podľa toho aj uvidíte, či s vami táto kvopka rezonuje alebo nie. A o akú situáciu sa to bude jednať. Tak pozrieme sa na to. No. A táto kvopka je pre ľudí, ktorí sa cítia zaseknutí. Zaseknutí a zároveň cítia veľký tlak na to, aby sa niekam posunuli alebo aby niečo zmenili vo svojom živote. Veľmi túžia po zmene a potom posunúť sa niekam ďalej. No, trápi vás, niečo vás zväzuje. Môžu to byť vaše myšlienky. Možno ste prežili niečo veľmi šokujúce alebo niečo, čo sa vás veľmi dotklo a vy nad tým teraz neustále premýšľate. Tak, ak je to váš prípad, tak táto kvopka je pre vás. Tak ideme sa pozrieť na niečo bližšie k tomuto. Vyberieme ďalšie karty. Takže ideme tu nejakú novú príležitosť. Čiže vy nakoniec budete musieť urobiť pohyb vpred a nejako sa posunúť. Posunúť sa ďalej vo svojom živote. Je tu možnosť, že odídete niektorí z vás, ktorí pozeráte túto kvopku, alebo ste si ju vybrali, odídete do zahraničia.
buď za prácou, alebo celkovo sa presťahujete natrvalo niekde do zahraničia. Nebude sa vám do toho veľmi chcieť, lebo ste dlho v nejakej stagnujúcej pozícii a nejako sa cítite zaseknutí, ako keby ste nemohli urobiť krok vpred, posunúť sa, ako by všetko bolo spomalené a také ťažké a už vás to deprimuje. Asi ste už dlho v stagnácii a v neschopnosti niečo zmeniť. Hoci by ste veľmi chceli, tie okolnosti okolo vás ubíjali doteraz. Prestali ste mať nejaký náboj do života, nejakú tú energiu, ale príde vám ponuka, možnosť opustiť túto situáciu. Vy ste si už asi zvykli na túto situáciu. To sa stáva dosť veľa ľuďom, keď prežívajú dlhodobo nejaké napätie alebo sa im dlhodobo nedarí, tak potom si zvyknú na tú stagnáciu. Je to zvláštne, ale človek si zvykne na všetko, ako dobré, tak aj negatívne. A my ako ľudia máme tendenciu sa v tom utápať a ponárať sa v tom a zúfať si a už potom nevidíme jasne, lebo nám myseľ zahaľuje tá negativita, ktorá nás obklopuje a ktorú si púšťame do seba. Ale čakajte príležitosť. Príde k vám príležitosť, ponuka. Buď je to ponuka na prácu do zahraničia, alebo do iného mesta. Alebo sa presťahujete úplne preč. Že nebudete len dochádzať niekde za prácou, alebo takto, alebo natrvalo odídete niekde do zahraničia. Hoci budete veľmi váhať, nebudete vedieť, či áno, či nie, ale podľa toho, čo tu vidím, si myslím, že by ste mali do toho ísť. A mali by ste tú ponuku prijať. Tak a pozrieme sa teraz na tú radu. Na tú radu od kariet, ktorú máte počuť. No, takže. Rada od kariet. Čo máte práve teraz počuť. Keď opustíte svoju ulitu, do ktorej ste sa zatvorili a vystavali si hradby okolo seba. Keď z toho vystúpite von, otvoria sa vám nové možnosti, nové ponuky, nejaké nové správy, ktoré vám pomôžu posunúť sa ďalej. A vidím tu aj zlepšenie finančnej situácie. Čiže vyzerá to tak, že celý tento výklad sa týka toho, že príde vám ponuka na novú prácu. Práca môže byť v inom meste, úplne v inom odvetví, ako ste pracovali doteraz, alebo v zahraničí. Čiže čo máte teraz počuť? Vystúpte zo svojej komfortnej zóny. Snažte sa mať oči otvorené na nové ponuky, ktoré k vám idú. A neváhajte. Zmena je nevyhnutná. Vy tú zmenu nechcete urobiť, ale tá zmena je pre vás to najlepšie, čo k vám prichádza. Takže máte počuť to. Nestavajte okolo seba múry, neutápajte sa v zúfalstve, pretože riešenie je na dosah. Takže ďakujem, že ste si vypočuli kvopku číslo 2. Ak s vami rezonovala, dajte mi vedieť. Ak nie, tiež mi môžete dať vedieť a do komentára, alebo si pozrite inú kvopku. Tak, toto bol taký rýchly výklad, tak a ideme na kvopku číslo 3. Ďakujem. Takže vítam kvopku číslo 3. Tieto kartičky dáme na bok, na tie sa pozrieme neskôr. To je tá správa, ktorú máte počuť. S týmito 3 kartami sa pozrieme na situáciu, približný opis situácie, v ktorej sa môžete nachádzať, alebo čo môžete prežívať a podľa toho vlastne zistíte, či je táto kvopka pre vás. Tak poďme na to, pozrieme sa, čo tu máme. Financie. Takže mám tu pravdepodobne ľudí, alebo majú to počuť ľudia, ktorí
ktorí momentálne si zúfajú ohľadne financií a finančných záležitostí. Buď mám tu viacero variant, ku mne prichádza teraz, a buď žijete s manželom, s mužom, s partnerom, partnerkou, ktorí majú financie pod palcom, ktorí vás nepustia k rozhodovaniu ohľadne finančných záležitostí, ohľadne toho, kam peniaze pôjdu, na čo pôjdu, ako sa bude s nimi nakladať a tak ďalej. A vy ste z toho nešťastní. Ste z toho nešťastní, pretože s týmto človekom sa jedná ťažko. Tento človek, on nevidí, že vy sa trápite. On sa na to ani, jeho to nezaujíma. On to nevníma. On to nevníma ako problém. Bude to chlap, alebo manžel, alebo partnerka, alebo partner. Hej, to je jedno. Na pohlaví nezáleží. Ktorý to berie takto. Ja chodím do práce, ja zarábam peniaze a ja poviem, kam pôjdu, na čo pôjdu, čo bude sa robiť a čo sa bude kupovať, čo nebude a tak ďalej. A tento človek už nevidí to, že aj vy prispievate do domácnosti, že sa staráte o tú domácnosť, alebo že vlastne neuzná to, že aj vy máte nejaký podiel na tom, že tie peniaze sú. Chce to všetko riadiť iba on. Takže pre takýchto ľudí, ktorí máte takúto situáciu, je táto kôpka, tak a ideme si teraz pozrieť ďalšie karty k tomu bližšie. Čo nám karty ukážu k vašej situácii. Takže tu nejaká ponuka. Tento človek na vás vie. Tento človek vás emocionálne dokáže učičíkať, alebo sa o to snaží, hej, ale nikdy to nedodrží, čo vám sľúbi. Tento človek skúša na vás manipuláciu cez emócie. Tak toto na mňa pôsobí. Vy už máte toho dosť. Máte toho dosť, na vás to už absolútne nezaberá, vy už ste imúnni voči týmto prejavom a tým manipuláciám a všelijakým týmto rečiam. A chceli by ste, aby to už konečne prestalo. No neviete, či to máte tomu človeku vysvetliť, ako to vysvetliť, čo s týmto človekom robiť, keďže je to veľmi ťažké. Tak pozrieme sa na to, čo vám radia karty a čo máte teraz, práve teraz, čo máte počuť. Takže máme tu čas. Čas, nutnosť. Prešlo veľa času. Dlho ste pod emocionálnym nátlakom a nejakým využívaním, čo sa týka financií. Môže to byť, ako som hovorila, partner, partnerka, niekto, s kým žijete, nejaký príbuzný, hej, to už záleží. A čo máte počuť? Máte počuť to, že je tomu koniec. Je tomu koniec, pretože buď ten človek, ktorý vás obmedzoval, čo sa týka financií, alebo vám rozkazoval, bránil v tom, aby ste slobodne jednali s peniazmi, možno ktoré aj zarábate sami, tak je tu tomu koniec. Je koniec tejto situácii preto, lebo ten človek sa sám dostane do finančných problémov. Alebo už v nich je. A vy si máte zobrať svoju silu späť. To vám hovoria karty. Toto máte teraz počuť. Zober si svoju silu späť. Zober svoj život do vlastných rúk
a ak pracujete, zarábate, podielate sa na domácnosti a tak ďalej, nastavte si jasné hranice. Buďte ako tento rytier. Nebojte sa. Postavte sa sami za seba. Toto máte počuť. Máte na to. Nemôžete dovoliť niekomu, aby si s vami robil, čo chcel. Aj vy máte svoje práva, aj vy máte právo na to rozhodovať o tom, čo sa s tými peniazmi, ktoré vy zarábate, alebo so starostlivosťou, že prispievate do domácnosti, alebo venujete svoj čas a úsilie, tak aj vy máte právo k tomu niečo povedať a konať. Ten druhý človek vás bude stále emocionálne nejako sa snažiť balamutiť možno na vás, vám hrať na city a podobne, ale vy už ste odolní. Vy už viete, poznáte tie taktiky, poznáte tie manipulácie. Na vás to už neplatí. A blíži sa koniec. To vidíme podľa tejto karty. Čas už prešiel, prichádza nevyhnutnosť. A táto karta symbolizuje aj to, že vyhráte nad negatívnou osobou a situáciou. Len sa musíte postaviť sami za seba. To neznamená byť nejako agresívny, hádať sa alebo niečo, nie. Len určiť sami pred sebou nejaké pravidlá a povedať tej dotyčnej osobe alebo sa správať. To hovoriť nebude mať zmysel, to sa musíte podľa toho správať. Že budete sa starať o seba sami a budete rozhodovať sami, čo a ako ďalej. A aby tá druhá strana videla, že vy máte hranice postavené jasne a keď sa tohto budete držať, tak táto situácia skončí. Toto máte práve teraz počuť. Držte si svoje hranice. Máte na to dostatok síl a energie. Verte si. Tak. To bolo všetko, kôpka číslo 3. Dúfam, že sa vám výklad páčil a že vás to trošku povzbudilo a možno motivovalo. Tak potom mi môžete napísať do komentára, či s vami táto situácia rezonuje alebo kôpka. Po prípade, ak nie, môžete si vypočuť iný výklad. A ak ani jedna s vami nerozhodnuje, že tá situácia sa vám v živote nedieje nejak takto, ako som to opísala v tejto kôpke alebo v tých predtým, tak si pozrite nejaké iné video, kľudne od niekoho iného. Prajem vám krásny deň a vidíme sa čoskoro pri ďalšom výklade na iné témy. Majte sa krásne. Ďakujem.